Ahoj, v tomto videu vám ukážem, ako animovať obrázky v Premiere Pro. Je to veľmi jednoduché, v projekte máte obrázok, môžete ho jednoducho pretiahnuť z priečinka a my ho teraz dáme na časovú os. Pre animáciu vyberieme obrázok a prejdeme do nastavenia efektov. Ak nemáte nastavenia efektov, kliknite na okno a tam máte nastavenia efektov. Tie môžete pridať. Najprv to trochu zmenšíme, napríklad tak. A urobíme jednoduchú animáciu. Chceme efekt, kde obrázok nie je vidieť, zväčšuje. Je dôležité pochopiť, že toto je časová os obrázku, ako dlho sa zobrazuje. Medzi tým môžeme vytvárať rôzne animácie pomocou kľúčových. Ak chceme spustiť animáciu, musí najprv vybrať, čo chceme animovať. V tomto prípade je to naše škálovanie. Teraz chceme, aby objekt najprv neexistoval a potom sa objavil. Takže kliknem na túto ikonu, tá sa zobrazí modrou farbou a v podstate zaznamenávam, aké hodnoty mám v akom čase a podľa toho sa to animuje. Teraz to bude jasné. Nastavím to na začiatku na 0 a potom vidíme, nie je tam a o pár snímok ďalej. Môžete to robiť aj pomocou šípok, ak to chcete mať presne. Vždy ideme o jeden snímok ďalej. A keď sem zadám napríklad 50, potvrdím enterom, spustíme to, uvidíme, že už máme malú animáciu. Objaví sa tento plop efekt, ten môžeš samozrejme upraviť. Vidíme, že je to teraz, takže tuto bude 50. Ak to teraz posunieme ďalej, uvidíme, že animácia sa spomalí a potom si ju môžete nastaviť ako chcete. Tu je najlepšie experimentovať sami. To isté funguje aj. Vráťme sa na úplný začiatok, klikneme na ikonu pozície a zatiaľ ju necháme v strede, ale chceme ju posunúť napríklad odtiaľto doprava. Ide len o to, aby ste videli. Spustíme video a uvidíme animáciu. Takto môžete vytvoriť celkom skvelé veci a je to veľmi jednoduché. Ak vám toto video pomohlo, potešil by ma like a dovidenia.